Vítajte v najväčšom showroome motocyklov BMW Motorrad na Slovensku. Jednej z divízií spoločnosti MD Bavaria Žilina. Moje meno je Tomáš Bielik a som predajcom motocyklov BMW. Nachádzame sa na druhom z troch poschodí našej predajne, kde vám predstavím to najlepšie z ponuky motocyklov BMW. Po mojej lavici začneme u motocyklu kategórie Sport BMW S1000 RR s krásnymi 199 konskými silami. Pokračujeme našou motorkárskou zákrutou, v ktorej máme motocykle kategórie Sport, Touring, Heritage, Urban Mobility, Roadster a v neposlednom rade náš najpredávanejší model v kategórii Adventure R1200 GS, ktorý získal tento rok množstvo ocenení. Ďalej by som vám rád predstavil slovenskú novinku, ktorá je už piatým motocyklom z línie Heritage R9T Urban GS. Po mojej pravici tu máme dva cestovateľské stroje R1200 RT s rovnakým motorom ako u GS, ktorý prináša pohodlnú jazdu na každom výlete. Nakoniec K1600 GT s legendárnym 6-valcovým motorom o výkone 160 konských síl so zamatovým chodom motora, ktorý robí z každej jazdy nezabudnutelný zážitok. V zadnej časti predajne nájdete našich predajcov a nášho prijímacieho technika, ktorý má na starosti náš špičkový a profesionálne vybavený servis. Na odovzdávanie nových motocyklov slúži samostatná miestnosť. Vítajte, volám sa Mirka, rada by som vás previedla oddelením moto oblečenia a príslušenstva. Priazňujúci motocyklov si u nás vyberú oblečenie BMW a Revit. V druhej časti vám ponúkame sortiment značky Revit. Tu nájdete populárne Gore-Texové modely a na druhú stranu aj elegantnú kolekciu, v ktorej môžete vyraziť aj priamo do divadla. V našej najobľúbenejšej rekreačnej zóne ponúkame okrem nadštandardného ubytovania aj príslušenstvo pre vašu motorku, kufre, tašky a mnoho iného od značky Touratech, zabezpečovacie zámky od Abusu a komunikátory od značky Sena. Hneď vedľa v ponuke prilieb Schubert si môžete vyskúšať aj najnovší model C4 s predprípravou na komunikátor. Kompletný sortiment vám radi predstavíme osobne. Počas sezóny sme tu pre vás od pondelka do soboty, od 9. hodiny do 18. a tešíme sa na vašu návštevu.